Pán Lapšanský, dobrý deň, vítajte u nás. To vykorisťovanie zo strany obchodných reťazcov je už neznesiteľné. Niekoľko rokov sme už nemohli upraviť naše ceny napriek tomu, že pultové ceny rastú. Doslova hovoríte o vykorisťovaní? Vykorisťovanie je správne slovo v tomto prípade. Presne tak. Pozrime sa na to vykorisťovanie. Poznáme tri základné druhy finančných ukazovateľov, ktoré môžeme použiť. Vezmeme si takéto vajíčka. Obchodník ich kúpi od dodávateľa za cenu napríklad 50 centov a predáva ich za euro. Tých 50 centov je tzv. Hrubá marža. Avšak obchodník musí platiť napríklad aj osvetlenie, musí platiť zamestnancov, účtovníkov. Z hrubej marže mu teda ubúdajú ďalšie centy. Keď zarátame aj tieto náklady, tak hovoríme o prevádzkovej marži. Ale obchodník musí platiť aj dlhodobé náklady, napríklad musí splácať budovu, ktorú si kúpil, alebo technológie, chladničky, počítače a podobne. V takomto prípade na konci, keď odrátame všetky náklady, hovoríme o ziskovej marži. Porovnáme tieto tri marže medzi 5 najväčšími slovenskými reťazcami a 5 najväčšími potravinárskymi firmami na Slovensku za roky 2011 až 2016. Tá hrubá marža v reťazcoch dosahuje 15%, no u potravinárov dosahuje až 18%. Prevádzková marža pri reťazcoch je 7% a pri potravinároch je to 8%. No a zisková marža pri reťazcoch je 3,6%, pri potravinároch 4,1%. My to vykorisťovanie tam úplne na číslach nevidíme. A keď pozeráme na to, čo sa deje na slovenskom trhu a evidujeme nárast cien potravín 5,4% za prvý polrok tohto roku, ktorý nie je podmienený reálnym rastom nákupných cien, to sa k tomu pravdepodobne dostaneme, tak hovoríme, že ak zlyháva systém, zlyháva trh, tak musí do tohto zasiahnuť štát. Niekto tu zabudol, že nákupné ceny nie sú zďaleka jediným nákladom obchodníkov. Vezmeme si napríklad náklady na zamestnancov. Kým v roku 2012 obchodníci museli dať 29% z hrubej marže na to, aby zaplatili dane a odvody a mzdy svojich zamestnancov, v roku 2017 už bolo 38%. A teraz si ešte prirátajte, že v roku 2018 prišlo k rekordnému nárastu minimálnej mzdy o 15%, ktorá sa do významnej miery malo obchodu týka, a zároveň prišlo k rastu povinných príplatkov k mzde. To znamená, že náklady na zamestnancov ešte porastú. Alebo vezmite si náklady na energie. Ceny elektriny rastú, či už kvôli vyšším cenám na burze, alebo kvôli tomu, že rastú dotácie napríklad na ťažbu uhlia na Slovensku. Nezabudujeme ani na to, že reťazce si museli odložiť na bok 24 miliónov na rekordné pokuty, ktoré im boli v posledných rokoch častokrát nezmyselne udelené. Treba nastaviť mechanizmy tak, aby systémovo riešili podporu našich farmárov, systémovo riešili podporu našich spracovateľov potravín a samozrejme nadštandardné a neoprávnené zisky vrátili spotrebiteľom. Ešte raz k tým ziskom. My sme porovnali ziskové marže 5 najväčších reťazcov na Slovensku a celej slovenskej ekonomiky za rok 2013-2016. Zatiaľ, čo reťazce mali ziskovú maržu 3,5%, slovenská ekonomika má priemer 4%. To znamená, kým na eurotržieb reťazce majú zisk 3,5%, bežný štandard na Slovensku sú až 4 centy. A čo tá pomoc farmárom? Prekvapenie. Odvod je príjmom rozpočtu. Dnes ešte žiaden podporný fond neexistuje a keď sa pozrieme na dôvodovú správu, tak nájdeme tam také, že príjmy z odvodu majú slúžiť na rôzne analýzy a prieskumy, na ktoré sa určite teda farmári veľmi tešia. Ak chce vláda finančne pomáhať farmárom, mohla tak už urobiť tento rok alebo aj minulý rok. Veď má pomerne slušné rezervy. V budúcom roku je pripravených bez konkrétneho účelu 700 miliónov eur, čiže žiaden nový odvod sa nemusel zavádzať. Však v vlastnej praxi viete, kam až môžete ísť nakupovať. Vlastne tých možností je strašne málo. Čiže ako spotrebiteľ ste rukojemníkov tých miest, kde môžete nakupovať, to je prvá vec. My sme na Slovensku narátali minimálne 41 reťazcov. Ak by sme aj všetky reťazce jednota rátali za jeden, stále nám tu ostáva zhruba 15 reťazcov. Pričom ani medzi nimi nie je žiaden superdominantný hráč. Ten najväčší reťazec má trhový podiel na tržbách zhruba 22%. A čo najväčší problém, tento odvod spôsobí práve to, že tí noví hráči, začínajúci hráči, expandujúci hráči budú mať problém sa presediť a rozmyslia si, či budú expandovať. Čiže paradoxne tento odvod môže viesť k tomu, že konkurencia poklesne. Ak Ines robí nejakú analýzu a vychádza z účtovných závierok, tak to je samozrejme len podklad, ktorý konkrétny reťazec chce, aby bol videný. Okay. Ja viem, ale prečo potom sa to neukáže v nejakom maximálnom zisku? Je tam nejaká účtovná finta u týchto reťazcov? No, my rozprávame o masívnej a by som povedal, no nechcem použiť to slovo radšej, masívnej daňovej optimalizácii, pretože...
Ak si niekto myslí, že medzinárodné reťazce na Slovensku optimalizujú zisky, môžeme sa na ich výsledky pozrieť cez tržby. Najväčšie reťazce na Slovensku zaplatili z každého eura tržieb zhruba 4-krát viac dane ako slovenské reťazce Jednota. Dokonca reťazec Lidl v roku 2016 dostal od finančnej správy cenu Merkur za najväčšieho platiteľa daní v bratislavskom kraji. Pričom jednou z podmienok je na získanie tejto ceny, že tam nemôžu byť žiadne zistené daňové nedostatky. Ale vy dobre viete, že napríklad cena elektrickej energie a ďalších energií od budúceho roku môže stúpnuť o 10%. Čiže? To bude v budúcom roku. Nie teraz, hej? Cena elektrickej energie nemá vplyv podstatný na cenotvorbu, hej? Prosím? Som chcel povedať, okay. Že v súčasnosti, ak chceme rozprávať o tých sociálne najslabších, si myslím, že je korektné, aby obchodníci prijali obchodnú politiku takú, ktorá bola kedysi, to znamená primeraná obchodná prírážka. Ak sme dneska svedkami toho, že nakúpia rožok a pridajú si na ňo 66% a predajú ho v ten istý deň, ako tak si myslím... maržu, áno? Svoju. Áno, ako obchodnú prírážku, mm-hmm. Tak je to... No ja tu trošku pomôžem. Okrem samotných nákladov na tovar, ktorý obchodníci nakupujú, majú ešte náklady na marketing, účtovníctvo, budovy, zamestnancov, energie a mnohé iné. Vezmeme si, že aj pri iných tovaroch máme obchodné prírážky v rádoch 10 až 100%. Napríklad pri knihách je bežné mať obchodnú prírážku aj 100%, pri oblečení sú to častokrát stovky percent. No a keby sme chceli použiť túto logiku napríklad na služby, hotelierstvo, tak tam tie náklady na tovar alebo na náklady na materiál na prenocovanie jedného človeka sú extrémne nízke v porovnaní s tým, koľko ten človek za prenocovanie zaplatí. Ale neznamená to, že hotelieri dosahujú nejaké úžasne rekordné zisky. Ale na druhej strane ja sa pýtam len na ten jeden fakt. A ten spočíva, alebo fakt, tá predikcia faktu, a tá spočíva v tom, že od 1.1., keď takýto špeciálny odvod bude zavedený, tak aj na jeho základe potraviny ešte viac zdražejú. V žiadnom prípade. A zdražejú pre tie najchudobnejšie skupiny ľudí. V žiadnom prípade. No to úplne odmietate? Úplne to odmietam, pretože tie prírážky sú také, ktoré vedia sanovať tu ten... Ale... No ako môžu obchodníci tento odvod absorbovať? Existuje len niekoľko spôsobov. Poprvé, môžu zatlačiť na dodávateľov, ale to asi ministerstvo pôdohospodárstva úplne nechce. Druhá možnosť, znížia náklady na mzdy, ale na súčasnom trhu práce je to sotva predstaviteľné. Tretia možnosť je spomínané zvýšenie cien. Štvrtá možnosť je, že by to absorbovali do ziskov. Dá sa to? V roku 2017 malo zo 41 sledovaných reťazcov 8 stratu. Ale ak by sme tento odvod aplikovali na rok 2017, tak v strate by bolo 39 zo 41 sledovaných reťazcov. Ak by to chceli všetko absorbovať do svojho zisku, tak drvivá väčšina reťazcov na Slovensku by v krátkej dobe zbankrotovala. Preto sa obávam, že najviac sa to prejaví v cenách. V zahraničí hovoria, že tie ceny tovarov, najmä potravín, stúpali, pretože tiež je to tak na zamyslenie, že asi nebudú dvíhať nejaký veľký store, ja neviem, za kolieskové korčule ceny, keď športový obchod ich predáva za nejaké... Tak zdvihne potraviny, lebo v nich je dominantný. Presne tak. A dopad na ceny potravín môže byť dokonca vyšší, ako je 2,5%. Pretože odvod dopadá úplne na všetky tovary, ktoré reťazce predávajú. Nielen potraviny, napríklad oblečenie, alebo hoci elektroniku. Lenže, napríklad v oblečení alebo v elektronike majú reťazce konkurenciu tým, ktorými sú špecializované obchody na elektroniku alebo obchody s odevmi. Pri týchto tovaroch nemôžu príliš ceny dvíhať, pretože konkurencia odvodom zaťažená nie je a ceny dvíhať nebude. Preto ten odvod, ktorý platia napríklad aj z ceny elektroniky, budú musieť preniesť do ceny tovaru, v ktorom sú dominantní. No a dominantní sú v potravinách. Čo urobíte s tým, keď tie ceny porastú? Dnes hovoríte, neviete si to predstaviť? Druhého pôjdeme do obchodu a ceny? V žiadnom prípade nenarastú. Fakt toto, takéto vyhlásenie dávate z vlastnej pozície? Z vlastnej pozície, ručím svojou hlavou, že nenarastú. Nenarastú. No tak to je zásadné. A chcem vám povedať ešte jednu vec. Ale ďakujem za takéto vyhlásenie. Keď vláda znížila DPH na vybrané potraviny, obchodníci prakticky bez zvyšku znížili ceny na tieto potraviny. My si myslíme, že teraz ceny opäť porastú. Ak by aj Braňo Závodský zabudol tento sľub skontrolovať, my sa na to o rok pozrieme. The fucking eagle double G. Snoop Dogg.